fondu samotného štátu St. Kitts and Nevis a venovať im 150 tisíc dolárov plus poplatky na rôznych agentov, alebo si musíte za minimálne 250 tisíc dolárov kúpiť nejakú nehnuteľnosť, držať ju minimálne 7 rokov a potom ju môžete predať. Ak to chcete nejakým spôsobom vyhekovať, tak najjednoduchší spôsob, ako získať neeurópsky pas, je brazílsky pas. Prečo to hovorím? Brazílsky pas dokážete získať bez toho, aby ste za to nejako špeciálne platili. Stačí prísť do Brazílie a porodiť tam dieťa. To by som podotkol vlastne, že v celej Amerike funguje princíp, ktorý sa volá citizenship by soil. To znamená občianstvo, dedia ľudia, deti na základe miesta, kde sa narodili. Platí to v celej Severnej a Južnej Amerike. V Európe, napríklad v Českej republike alebo na Slovensku, platí princíp, ktorý sa volá citizenship by blood. To znamená, tu sa občianstvo dedí na základe krvi vašich rodičov. To znamená, na základe toho, aké občianstvo majú rodičia, vy tu máte vlastne občianstvo. Preto odporúčam špeciálne Európanom tzv. Pôrodný turizmus. To znamená, že keď chcete mať ďalšie dieťa a chcete, aby malo navyše okrem českého občianstva alebo Slovensko aj nejaké iné, ísť rodiť napríklad do Kanady. Takže automaticky získa, keď sa narodí v Kanade, kanadské občianstvo, alebo do Brazílie, alebo kdekoľvek inde. Môže rodiť aj v Spojených štátoch, ale v Spojených štátoch, keď získate americké občianstvo, tak sa to vaše dieťa stáva daňový otrok de facto. No a Brazília je zaujímavá v tým, že prídete tam, porodíte tam dieťa, vaše dieťa sa automaticky stáva brazílsky občan a zhruba do 1 až 2 rokov, keď tam reálne žijete v tej Brazílii, naučíte sa portugalsky, aspoň základne, prejdete testom z portugalštiny, tak automaticky ako rodič toho dieťaťa môžete žiadať o brazílske občanstvo. A brazílsky pas spolu s argentinským pasom a spolu s čilským pasom patrí medzi najlepšie v Latinskej Amerike. Otázka znie, že či vlastne vôbec potrebujem občianstvo nejakého iného štátu. Tu by ste si mali byť uvedomiť takú vec, že občianstvo štandardne nejako nesúvisí s daňovou rezidenciou, to znamená miestom, kde by ste mali platiť nejaké dane. A na čo je dobré občianstvo iného štátu, tak väčšinou je to kvôli tomu, že vám to poskytuje lepšiu právnu ochranu. Lepšia právna ochrana znamená to, že keď vaša domovská krajina revokuje, to znamená sneplatní váš pôvodný pas napríklad, tak stále vás nedeportujú ako nelegálneho imigranta. To sa stalo napríklad Snowdenovi. To sa stalo rôznym aktivistom, ktorým napríklad Spojené štáty revokovali pas a buď ich vydali rovno naspäť do Spojených štátov, alebo zostali v Moskve v prípade Snowdena a nemohli sa ďalej posunúť. Keby napríklad Snowden mal iné občianstvo, tak môže na ten iný pas, ktorý mu zostala, normálne pokračovať do Ekvádoru alebo Bolívie alebo krajiny, kam to mal namierené. A ako som hovoril, občianstvo väčšinou nedefinuje vašu daňovú rezidenciu. Definuje vašu daňovú rezidenciu iba vtedy, keby ste non-stop cestovali, to znamená, že by ste každý deň boli v nejakej inej krajine a stále by ste sa presúvali, nemali by ste nikde trvalý pobyt, ani stredisko životných záujmov, tak až vtedy sa vlastne daňová rezidencia počíta podľa vašho občianstva. Dobre. Tak toto sú tie citizenship by soil countries, to znamená vo všetkých týchto modrých krajinách, keď sa vám narodí dieťa, tak automaticky získava občianstvo týchto krajín. Keď som bol naposledy v Argentíne, tak tam bol úplne boom, lebo v Argentíne za posledných pár mesiacov prišlo asi 20 tisíc Rusiek. Tam bola situácia, že pristalo tam lietadlo v Buenos Aires a vystúpilo z neho 40 alebo 50 tehotných Rusiek, ktoré rovno išli rodiť do nemocnic Buenos Aires. Automatických detí boli občania Argentíny, oni automaticky ako Rusi dostali trvalý pobyt v Argentíne. A pre nich je to super, lebo Rusi vôbec nemôžu prísť teraz ani na turistické víza do Európskej únie. A do Argentíny nepotrebujú víza, podobne Argentínčania nepotrebujú, ale Latinoameričania nepotrebujú víza do Ruska. Takže automaticky je pre racionálne uvažujúcich Rusov veľmi dobrý nápad prísť do Argentíny alebo do Brazílie, porodiť tam dieťa, získať automaticky lokálne občianstvo, trvalý pobyt a potom tí rodičia získajú behom 1-2 rokov a tiež argentínsky pas, čo je vlastne super pas, podstatne lepší ako ruský, ktorý nemá už prakticky žiadnu hodnotu. Takže určite uvažujte nad tým porodným turizmom. Veľa ľudí má také obavy, že to je úplne šialené ísť rodiť niekde do Latinskej Ameriky. Možno by som podotkol, že vy keď ste expat v Latinskej Amerike, tak vy chodíte do najlepšej nemocnice v Buenos Aires. No tá stojí možno $1,000 za jeden deň, ale je lepšie ako 95% alebo 99% pôrodníc v Čechách.
znamená, že vždy, keď ste expat v Latinskej Amerike, idete tam rodiť alebo k lekárovi, tak idete do najlepšej súkromnej nemocnice, ktorá je lepšia ako drvivá väčšina nemocnic v Českej republike alebo na Slovensku. Takže nemusíte mať žiadny problém, keď sa takto budete rozhodovať. A voľba dobrej rezidencie. Takže to, kde mať rezidenciu, je veľmi dôležité preto, pretože z vašej prechodnej alebo trvalej rezidencie potom vyplýva v situácii, že nikde nie ste viac ako 183 dní, vyplýva vaša daňová rezidencia. Vysvetlím, že aký je medzi tým rozdiel. Krajiny, ktoré sú ružové, tak tie sú z tohto hľadiska úplne najhoršie, lebo v ružových krajinách daňová rezidencia závisí od občianstva. To znamená, že keď ste americký občan alebo občan Eritreji, tak automaticky máte daňovú rezidenciu zviazanú s občanstvom a pokiaľ sa nezbavíte občanstva, tak sa tomu nedá vyhnúť. Preto existuje obrovský market, ako som hovoril, pre amerických občanov, ktorí vybajú zrušenie amerického občanstva a získanie občanstva v St. Kitts and Nevis alebo v nejakej inej krajine, ktorá legálne predáva občanstva. A tmavomodré krajiny, tam patrí väčšina európskych krajín vrátane Českej republiky. Tmavomodré krajiny sú krajiny, kde vlastne, ak žijete väčšinu času, ste rezident, tak máte povinnosť platiť dane z vášho globálneho príjmu. To znamená, že keď ste český daňový rezident a nejaký šaman v Papunovej Gvineji vás niečím obdarí, tak to je váš oficiálny príjem v Českej republike a musíte z toho zaplatiť finančnú daň a odvody a všetko. Áno, tak len aby ste vedeli. Takže v Čechách je povinnosť platiť dane z globálneho príjmu. A všetky tie slabomodré krajiny, to je celá Stredná Amerika a napríklad Paraguaj, ako vidíte, tak to sú krajiny, kde je tzv. Teritoriálna taxácia. Ja osobne som vlastne rezidentom Panamy aj Paraguaja, teraz som v imigračnom procese v Uruguaji. A tie krajiny majú presne tú výhodu, že platíte dane iba z lokálneho príjmu. To znamená, že keď máte akýkoľvek príjem mimo tej krajiny, tak nielen, že ho nemusíte daniť, ale ani ho nejako nedeklarujete. To znamená, že oni tam nemajú ani formulár, ak by ste vedeli ten zahraničný príjem zadeklarovať. Takže keď ste digitálny nomád a viete si to dovoliť, tak vám odporúčam vybaviť si rezidenciu a následne daňovú rezidenciu v tých slabomodrých krajinách. A prečo preferujem Paraguaj? Paraguaj totiž má pak najjednoduchšie podmienky. V Paname na získanie rezidencie si musíte kúpiť nehnuteľnosť za minimálne 200 000 dolárov. To samé v Kostarike. V Uruguaji musíte žiť väčšinu času, aby ste získali trvalý pobyt. Nič z toho nepotrebujete v Paraguaji. To znamená, v Paraguaji nepotrebujete vlastniť nehnuteľnosť, ani ju nemusíte mať prenajatú a dokážete veľmi jednoduchým spôsobom získať paraguajskú rezidenciu, najskôr prechodnú, o 2 roky môžete žiadať trvalú rezidenciu. A získate automatický vodický preukaz, ktorý môžete šoferovať v Českej republike, z registráciu na paraguajskom daňovom úrade, čo je veľmi dôležité, to znamená, že paraguajský daňový úrad vám dokáže vystaviť oficiálny tzv. Tax certificate, ktorý môžete ukázať českému finančáku a vysvetliť mu, že ste oficiálny daňový rezident Paraguaje napríklad. Niektoré finančné úrady, napríklad v Argentíne alebo v Veľkej Británii, potrebujú tento certifikát, že ste daňový rezident niekde inde. A ako hovorím, vy ako český občan potrebujete mať niekde daňovú rezidenciu, a keď ju nebudete mať v Paraguaji a budete digitálny nomád, tak si vás uzurpuje český finančák. Áno, uzurpuje si vás, pretože ste český občania, pretože vám povie, ha, ukážte mi, kde inde platíte dane a kde ste daňový rezident. Keď poviete, že nikde, tak budete platiť dane len kvôli tomu, že ste český občan. Jedna z výhod vlastne Paraguaju, je to krajina s najnižšími daňami. Teraz sa stala v Paraguaji taká veľmi zaujímavá vec. Vyhral tam nový prezident, ktorý je silne pravicový, a ktorý povedal, že nebude nejakým spôsobom zvyšovať dane. To znamená, že daň zo zisku, z lokálneho paraguajského zisku je 10%, čo sa týka firiem a čo sa týka fyzických osôb. Daň zo zahraničného príjmu je 0% a DPHčka je tam tiež 10%. A všetci moji kamoši, ktorí sú paraguajskí rezidenti, sú nadšení z toho, že sú tam najnižšie dane, ale Paraguajci nie sú veľmi nadšení, lebo čakali rôzne sociálne balíčky a rôzne sociálne benefity a ten paraguajský prezident sa na nich rovno vysral a povedal, že nič, žiadne sociálne benefity nebudú. Pre nás sú dôležití imigranti a chceme mať najnižšie dane. Takže z tohto hľadiska Paraguaj je taký bezpečný prístav a napríklad veľa bohatých ľudí z Argentíny, z Chile a z ďalších krajín tam fyzicky nosia cash a kupujú tam nehnuteľnosti. Takže napríklad v Asunción teraz prebieha obrovská výstavba a 80% všetkých nehnuteľností kupujú cudzinci. Ano, je to taký bezpečný prístav vlastne.
Ďalšia výhoda Paraguaja je to, že Paraguaj spolu s Gruzínskom nepodpísal CRS, alebo Common Reporting Standard, čo je vlastne medzinárodná bonzovacia alebo reportovacia dohoda o tom, že keď si otvoríte bankový účet v krajine, ktorá podpísala CRS, tak na konci roka tá krajina posiela informáciu do vašej daňovej rezidencie alebo do krajiny, kde máte občanstvo, o tom, že tam máte bankový účet a o tom, aký máte zostatok na tom účte. To sa v Paraguaji nedeje. To znamená, že keď si tam otvoríte účet ako paraguajský rezident, potrebujete na tú rezidenciu, tak žiadne informácie mimo Paraguaje sa neposielajú. Ďalšia výhoda je, že je to členská krajina Mercosuru. Vlastne existujú vlastne core krajiny Mercosuru, to je Paraguaj, Uruguay, Brazília, Argentína. Do týchto krajín sa dostanete iba na paraguajskú občianku, na paraguajskú sedulu. Nemusíte ukazovať pas, čo je veľmi praktické. Do iných krajín Mercosuru, tzv. Associated Members of Mercosur, ako Chile, Bolívia, Ekvádor, Peru, potrebujete už normálny pas. Je to teda stabilné prostredie a je tam silná komunita expatov. A vlastne celý ten imigračný proces vieme vybaviť za jeden deň. Áno, tie ďalšie dva dni sú de facto rezerva. A nejaké ďalšie krajiny, kde je nulová alebo teritoriálna taxácia, ktorú by som rád spomenul. A prvá je Panama. Panama je veľmi populárna destinácia. Panama je špeciálne dôležitá pre českých občanov, pretože existuje zmluva o zabranení dvojitého zdanenia medzi Českou republikou a Panamou. Pre zvyšné krajiny Európskej únie je Panama daňový raj, pre Českú republiku je to normálny business partner. To znamená, že vy, keď máte panamskú firmu, vystavíte faktúru českej firme, tak tá česká firma si dokáže tú faktúru z tej panamskej firmy normálne do nákladov, neplatia sa z toho žiadne zdrážkové dane. Tak toto nefunguje, keby ste to chceli vystaviť tú faktúru do Nemecka alebo na Slovensko. Takže Panama má nadštandardne dobrý vzťah s Českou republikou. Ďalšia krajina je Uruguay. Uruguay je asi najvyspelejšia krajina, nie asi, ale určite najvyspelejšia krajina Latinskej Ameriky, je dosť drahšia ako napríklad Česká republika. Sú tam krásne pláže, vyzerá to ako v Holandsku. Uruguay je krajina, kde je legalizované úplne všetko. Napríklad jedna z vecí, ktorá ma veľmi prekvapila na Uruguay, je to, že sú tam legálne všetky drogy na osobné použitie. A keď som sa pýtal lokálnych Uruguajcov, že kedy dekriminalizovali tie drogy, tak oni mi povedali, že nikdy, my sme ich nikdy nezakázali. Takže keď prebiehala prohibícia v 70. rokoch, tak vlastne Uruguay od toho odstúpil a nikdy nezakázal žiadne drogy. Takže drogy sú tam legálne, úplne všetky. Potom sú tam, je tam legálna prostitúcia, homosexuálne manželstva, interrupcie. Všetko, čo sa dalo zlegalizovať, tak v Uruguay zlegalizovali. Súčasne je tam najnižšia kriminalita. Problém Uruguay je, že na to, aby ste tam získali trvalý pobyt, tam musíte žiť väčšinu času, prvé dva roky. Veľa ľudí teraz rieši Dubaj. Ja mám akože Dubaj je podľa mňa pekná krajina, ale treba si uvedomiť, že keď chcete dubajskú rezidenciu, tak tam musíte reálne sa vyskytovať každých 6 mesiacov. Na získanie rezidencie vám robia odber krvi a zistiu, či máte HIV alebo hepatitidu C. Čo mi príde taký trošku zásah, akože aj do súkromia, do toho, že štát chce vedieť váš zdravotný stav. Ďalšia vec, že v Dubaji musíte mať buď firmu, dubajskú firmu, vlastnú, alebo musíte byť zamestnaní v inej firme na to, aby ste si tam mohli udržiavať samotnú rezidenciu. Takže, a zase druhá výhoda Dubaju, že tam je skutočne 0% daň pre fyzické osoby. Dobre, takže teraz otázka znie, že akým spôsobom robiť biznis, keď ste teda, predstavte, že ste digitálny nomád, ste šťastný, máte daňovú rezidenciu iba v Paraguaji alebo v Paname, a chcete robiť biznis v Európe, napríklad pre európskych klientov. Ak nie ste americký občan a viete teda si dovoliť robiť biznis mimo Spojených štátov, tak úplne najlepšie je používať US LLC Disregarded Company. Spojené štáty sú najväčšie daňové peklo, pokým ste americký občan alebo americký daňový rezident, a najväčší daňový raj pre neameričanov. A teraz nielen, že najväčší daňový raj, že vychádza to podstatne lepšie ako hocijaká karibská jurisdikcia, ale takisto, čo sa týka súkromia vašich bankových účtov. Napríklad, ako som spomenul, väčšina krajín sveta podpísala CRS, napríklad Panama podpísala CRS, väčšina karibských krajín podpísala, Seychely podpísali CRS. To znamená, že keď si otvoríte bankový účet v týchto krajinách, tak vás automaticky budú reportovať do Českej republiky. Ale keď si otvoríte bankový účet v Spojených štátoch,
tak Spojené štáty sice donutili iné krajiny podpísať CRS, ale oni CRS nikdy nepodpísali. Takže paradoxne, ako európsky občania budete mať podstatne väčšiu mieru ochrany súkromia, keď si otvoríte americký bankový účet. No ale prečo chcem povedať, že prečo sú tie Spojené štáty veľmi dobré pre nomadov? Sú dobré preto, lebo Spojené štáty podpísali zmluvu o zabranení dvojitého zdanenia so všetkými štátmi sveta prakticky, so všetkými európskymi krajinami, aby mohli robiť biznis. To znamená, že vy keď vystavíte faktúru z vašej americkej firmy, českej firme, alebo slovenskej, alebo hacekej firme, tak tá firma si to vie dať normálne do nákladov, pretože to nie je technický rozdiel medzi faktúrou z Google alebo Facebooku a s faktúrou vašej americkej firmy. To je prvá vec. Druhá vec je taká, že vlastne tá US LLC disregarded firma, takzvaná jednočloveková SROčka, funguje ako takzvané proxy. Ako proxy znamená to, že daňová povinnosť tej americkej firmy sa transferuje na daňovú rezidenciu majiteľa tej firmy. To znamená, že vy keď si založíte ako český daňový rezident americkú firmu a podnikáte tou firmou v Čechách, tak vlastne buď musíte platiť dividendy z tej firmy, alebo celý ten príjem tej americkej firmy sa transferuje na vás ako fyzickú osobu daňového rezidenta v Čechách a musíte z toho platiť dane ako fyzická osoba, čo je nejakých 15% alebo koľko, alebo 19%. Ale keď ju vlastnite ako panamský alebo paraguajský daňový rezident, tak to znamená, že vlastne tá daňová povinnosť sa presunie na tú daňovú rezidenciu v Paraguaji alebo v Paname a tam neplatíte žiadne dane zo zahraničného príjmu. To znamená, že vo finále neplatíte žiadne dane. Takže keď ste digitálny nomad, cestujete non-stop, a založíte si ako paraguajský alebo panamský alebo uruguajský daňový rezident firmu Spojených štátov a fakturujete českých a slovenských klientov, tak vo finále za nejaké služby, tak vo finále nemusíte platiť žiadne dane. Pre tú americkú firmu je problém otvoriť účet mimo Spojených štátov, pretože FATCA, to je taká medzinárodná tiež bonzovacia zmluva, ale môžete si otvoriť účet v Mercury.com alebo Wise.com. Ďalšia veľmi zaujímavá vec podľa našich amerických právnikov je taká, že pre americkú firmu US LLC Disregarded Company viete si tie peniaze posielať na osobný bankový účet, takže my vám napríklad otvoríme non-CRS bankový účet v Gruzínsku a je to v súlade, neporušite americký daňový zákon, je to v súlade s americkým daňovým zákonom, to znamená, že vy vlastne si tie peniaze pre americkú firmu posielate na osobný účet kdekoľvek na svete a je to v poriadku a neporušujete žiadnu daňovú legislatívu alebo žiadny zákon v Spojených štátoch, maximálne zmluvné podmienky tej konkrétnej banky. A ak si to môžete dovoliť, tak nepoužívajte bankové účty. No, ja zvyknem hovoriť, že s bankovými účtami je to ako s reguláciami. A najlepší bankový účet je žiadny bankový účet a najlepšia regulácia je žiadna regulácia. Ale nie vždy je to také úplne ideálne. Takže pokým si to viete dovoliť, nepoužívajte bankové účty, lebo bankový účet je vždy obrovský zásek do súkromia. Aj? Ak vás niekto bude kdekoľvek reportovať, tak bude to banka. Áno? Takže pokým je to možné, a pokým nechcete dokazovať vašu daňovú rezidenciu, alebo chcete mať nejakú prevenciu pred dokazovaním, že kde vlastne máte tú daňovú rezidenciu, tak vám odporúčam bankové účty vôbec nepoužívať a používať Bitcoin, Monero alebo nejakú ďalšiu kryptomenu. A ďalšia výhoda je taká, že nikto vám, keď požívate krypto, tak nikto vám tú transakciu nezastaví, nikto do nej nevidí, nikto sa vás nepýta blbé otázky, teraz všetky banky sa teraz pýtajú blbé otázky. A to znamená, že skutočne odporúčam, ja som napríklad, keď som rozbehol Liberation Travel Business, tak ja som navštívil právnikov v Uruguaji, v Paraguaji, v Gruzínsku, obehal som všetky krajiny a nikto tých správnikov neakceptoval Bitcoin. Tak som fyzicky nakúpil Bitcoin Treasury, všetkým právnikom som to rozdal a povedal som, že tu budete akceptovať peniaze, ktoré vám budem posielať. Všetci boli z toho naštvatí, že to tak nechceli. Momentálne si to nevedia predstaviť inak. Hej. Momentálne je to, krypto je základ a všetkých našich ľudí platím iba krypto, nepoužívame vôbec bankové účty. Takže Bitcoin je najlepší liberalizačný nástroj. Takže to som hovoril, že ak si môžete zvoliť, že nebudete bankové účty, tak žiadne nemajte. Ak chcete teda bankové účty, vyberte si bankové účty v krajinách, ktoré nepodpísali CRS. A moje najobľúbenejšie sú gruzínske bankové účty. A Gruzínsko plánuje podpísať alebo vynucovať CRS od septembra 2024. Je možné, že to vynucovanie CRS ešte posunie, lebo nie sú na to nejakým spôsobom pripravení. Gruzínsko je kompletný crypto-friendly krajina. Je tam 0% dane na krypto, teda pre gruzínskych daňových rezidentov a oficiálne najväčšie gruzínska burza, ktorá sa volá Cryptal, má dohodu s gruzínskymi bankami, Bank of Georgia
A TBC Bank, to znamená, že vy keď si pošlete peniaze z najväčšej gruzínskej burzy, tak to nikto nerieši a nikto sa vás nepýta, lebo tam sa neplatia dane z krypta a nikto s tým nemá väčšinou žiadny problém. A ďalšia výborná vec, ktorá je obľúbená medzi našimi paraguajskými a panamskými rezidentami, je účet kryptokarta, ktorá sa volá Xapo.com. A Xapo.com je veľmi, veľmi super preto, lebo prestal fungovať v Európskej únii, povedal, že Európska únia je strašne preregulovaná, tak odišli z Európskej únie, ale umožňujú, ale keď ste paraguajský alebo panamský daňový rezident, tak vám umožňujú nastaviť daňovú rezidenciu. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že vy keď používate ako český daňový rezident hociakú kryptokartu, a tú kryptokartu si akože dobíjate a potom tú kryptokartu kdekoľvek platíte, tak samozrejme tá kryptokarta tam má zaregistrovaný váš český prúhový adres, to znamená, že automaticky oni robia reporting na český finančák a český finančák môže chcieť od vás doplatiť dane alebo vedieť viac informácií o transakciách. Keď používate túto kryptokartu Xapo.com, to je gibraltarská firma, kde ste registrovaní ako paraguajskí alebo panamskí rezidenti, tak oni to posielajú maximálne na paraguajský daňový úrad, ktorý to hádže do koša, pretože pre nich je to tzv. Foreign income, zahraničný príjem a nikoho to nezaujíma. Dobre. A telefóny a SIM karty. Tak keď riešite privacy telefónov, tak najbezpečnejší telefón, ktorý momentálne je podľa mňa, akože smartfón, je určite Google Pixel, ktorý sa dá preflašovať Graphene OS, to je super paranoidný Android, ktorý okrem toho, že najbezpečnejšia Android distribúcia, tak je aj užívateľský privetivá. Ak ste ultra paranoidní a chcete telefón, kde je možné zmeniť e-mail, to je hardwareový identifikátor telefónu, tak odporúčam kúpiť si telefón Banana Phone, konkrétne Nokia 8104G, ktorý dokáže fungovať ako hotspot. Podotýkam, že zmena e-mail je v Európskej únii nelegálna. Hej? Takže si to môžete meniť iba na akademické účely, ale zmena e-mail je nelegálna. A ďalšia vec, ktorú vám odporúčam, ja napríklad používam KeepGo. KeepGo je jeden z najlepších anonymných programov, ktorý sa dá platiť za krypto na anonymnú osobu. Je to anonymná e-simka, ktorá funguje v celej Európskej únii alebo aj na svete. Prípadne existuje trošku ďalšia verzia, ktorá ide platiť za Monero, volá sa Silent Link. Ak vám nevadí, že budete mať KYC na tých SIM-kartách, tak vám odporúčam buď Google Fi, v prípade, že ste väčšinu času v Spojených štátoch, alebo v prípade, že sa často vyskytujete v Spojených štátoch. Všetci naši paraguajskí rezidenti používajú paraguajské Claro. Paraguajské Claro používam ja aj v Čechách, lebo sa vyplatí najviac. Ja platím mesačne nejakých 500 českých korún a mám 50 giga dát v polke sveta vrátane Českej republiky, čo mi nedá žiadny akože český mobilný operátor. Alebo keď skutočne veľa cestujete do nejakých bizarných destinácií, do nejakej Angoly alebo do nejakých krajín, kde sa bežne ľudia nevyskytujú, tak vám odporúčam hongkongský projekt, ktorý sa volá MyPokeFi, ktorý má pokrytie na celom svete, to je vlastne access point, hotspot, a oni majú fixnú cenu $3 za 1 gigabyte a funguje to všade na svete. Takže odporúčam vám určite si objednať z Hongkongu ako táto vec. Takže ako by mohol vyzerať globálny oportunista? Konkrétne popisujem napríklad moju situáciu. Mám európske občianstvo, teda slovenské občianstvo, ale nemám tu rezidenciu. To, že tu nemám rezidenciu, znamená, že tu nemám žiadne povinnosti. Nemusím tu platiť žiadne odvody, netýka sa ma branná povinnosť. Som tu turista, užívam si benefity Európskej únie, na rozdiel od vás, ktorí máte v Európskej únie povinnosti. Mám trvalý pobyt a daňovú rezidenciu v Paraguaje, v Paname. Na fakturáciu firiem používam biomixku firmu v Spojených štátoch. Pokým je to možné, používam Monero a Bitcoin väčšinu času. Ak používam bankový účet, tak v non-CRS krajine, ako napríklad v Gruzínsku, v Paraguaji. Čo sa týka kryptoplatieb, používam bezpečnú kryptokartu, ktorá sa volá Xapo.com. Používam amerického globálneho providera, zdravotného providera na zdravotné poistenie William Russell. A používam všetky tri SIM karty, eSIM od paraguajského Clara, anonymný KeepGo na pokrytie v Európe a PokeFi na zvyšné krajiny sveta. To je všetko. Myslím si, že po tejto prezentácii by ste si mali dobre zamyslieť, či chcete svojimi daňami podporovať organizovaný zločin a korupciu. To platí špeciálne na Slovensku. Podotýkam, že celé vedenie, bývalé vedenie finančnej správy na Slovensku sedí v base momentálne za korupciu. Takže vy reálne akože podporujete zločincov.
A ja som sa s tými ľuďmi stretol, bavil, takže môžem vám to potvrdiť. A odporúčam vám stať sa slobodný a začali ste Bitcoinom, neváhajte pokračovať, stante sa globálnej oportunisti. To je všetko, ďakujem pekne. Možno nejaké otázky, ak máte? Ten proces, neviem úplne detaily, ale v Argentíne to funguje tak, že keď tam porodíte dieťa, tak ako rodič získavate automaticky trvalý pobyt. A vaše dieťa získava automaticky argentínske občanstvo. A ten naturalizačný proces, ktorý trvá v Brazílii iba jeden rok, alebo môže trvať iba jeden rok, pre rodičov trvá v tej Argentíne podstatne dlhšie. Myslím, že trvá možno až nejakých 5 až 10 rokov. Takže, a treba tam žiť. Podotýkam, že argentínske občanstvo je fajn, ale nechcete mať argentínsky trvalý pobyt, nechcete mať daňovú rezidenciu, nechcete tam podnikať. Argentína je úplne socialistické peklo, ktoré si radi pozriete a ako turista radi si užijete výhody hyperinflácie, ktoré poskytuje Argentína, ale nechcete tam mať ani rezidenciu, ani platiť dane, ani tam podnikať a tak ďalej. To je niečo podobné ako Nemecko, hej? Nemecko je tiež dobrá krajina ako turista, ale nechcete interagovať s nemeckým daňovým úradom. A máme tady prostor ešte pro jeden poslední dotaz. Tady pán se hlásil, tak jestli je to stále aktuální. Díky za talk, bylo super. Chcel sa zeptat, teda český nebo slovenský občanství už nemáš? Máme slovenské občanstvo stále. A slovenské občanstvo, ako európske občanstvo je super podľa mňa. A treba si ho nechať, ale netreba tu mať rezidenciu, lebo vlastne z občanstva de facto vyplývajú len na privilégia, to znamená, že máš právnu ochranu štátu, môže slobodne cestovať a povinnosti ale vyplývajú z samotnej rezidencie. Takže najlepšie je mať občanstvo, európske občanstvo a rezidenciu v Latinskej Amerike napríklad. A když třeba vlastníš nemovitosť, tak musíš jako tým pádem automaticky platiť daně tady? Keď vlastníš nemovitosť, tak samozrejme dane z nehnuteľnosti musíš platiť v krajine, kde máš tú nehnuteľnosť. Podobne dane z prenajmu musíš platiť v tej krajine, kde máš nehnuteľnosť. Ale nestáváš sa tam ako daňovým rezidentem? Prosím? Tam nestáváš daňovým rezidentem jenom preto, že to... Nie. V Čechách to funguje tak, to je veľmi dobrá otázka. V Čechách finanční úrad si potrpí na niečo také ako stály byt sa to nazýval. A stály byt znamená to, že ty by si, ak nechceš mať v Čechách daňovú rezidenciu, tak by si nemal mať možnosť sa vrátiť do Českej republiky. To znamená, že keď máš nehnuteľnosť v Českej republike, tak môžeš ju mať, ak ju teda nechceš prepísať na niekoho z rodiny, ale odporúčam mať nájomnú zmluvu a tú nehnuteľnosť mať dlhodobo prenajatú. Pretože keď budeš mať možnosť sa vrátiť do tej nehnuteľnosti, to znamená, kľudne môžeš mať 10 nehnuteľností v Čechách, ale odporúčam mať tie nehnuteľnosti prenajaté, aby vám finančník nedokázal, že máte možnosť sa tam vrátiť a teda tam máte stredisko životných zájmov a teda ste daňoví rezidenti Českej republiky. Nebolo náhodou možné získať občianstvo a rezidencia. To, čo je v Palau, tak to nie je ani občianstvo, ani rezidencia. Je to tzv. E-rezidencia. To znamená, to je niečo podobné ako v Estonsku. V Estonsku tiež viete získať e-rezidenciu, ale nie je to reálna rezidencia s reálnymi výhodami. Znamená to len to, že vám vystavia kartičku. Ja som tiež e-rezident Palau. Že vám vystavia kartičku e-rezidenta Palau, ktorú viete použiť pri KYC procese alebo pri registrácii na hoteli. Ale to je všetko. Na nič iné sa tá kartička Palau nedá použiť. Takže lze tú americkú firmu založiť v Českom... V americkú firmu si môžete založiť ako občan akékoľvek krajiny. Nikto to nerieši. Áno. Prípadne si môžete založiť ako dcérskú firmu nejakej karibskej firmy, ktorú si viete založiť anonymne napríklad.